No, takže toto je posledná taká atrakcia dnešného dňa, asi viac už nestihnem. Nedal som sem cestu z toho mesta Hue. To bolo asi 5 km, ale prenajali sme si kolo. Takéto. Trošku to má zasadené kolieska, neviem či to je dobre namazané, ale no aj to je zaprašené. A inak dobre, dalo sa to zvládnuť 5 km na tom, trošku som spotený. Ale kvôli čomu som sem išiel je táto pagoda za mnou. Neviem už ani jak sa to volá, už som normálne zabudol názov. Som mýlil všetky tie vietnamské názvy. Dobre, tak idem to trošku tam testujem a domaknúť, idem to dookola. Dúfam, že mi niekto neukradne prenajatý bicykel, lebo nebudem mať jak dostať do hotela, respektíve asi, a keby ho ukradli, asi by som si mal ako dostať, že niekoho to stopnem alebo čo. Prenájom bicykla stalo asi 2 € na deň, no. Vietnamských, 60 000 vietnamských. Takže pagoda, no. Robia tu aj výlety na autobusom, či ako nejaké 4-5 miest tu majú zastávku, alebo tá služba hop on, hop off je, sem chodí vraj, každú hodinu jeden autobus. No, ale to ne, už sa celý deň boli v tom historickom meste a už nachodený dosť, toto len tak asi narýchlo zbehnem pozrieť, čo tu majú. Pagoda. To. Neviem, čo tu majú toto za zvyk, títo malé dievčiny. Všade sa fotia vyobliekané v šatách. Neviem, či končia školu, ale prečo tu majú nejakú oslavu, končenie, neviem. Všade sú, aj v Hanoji boli, tu sa fotia. Všade možné. No, vyzerá to takto. Je to docela pekné, ale už sa mi fakt ani nechce tu chodiť dneska. Toho dosť. Zase tu pozriem, čo je vnútri, všetci toto zasfotia. No, to je nejaký oltár alebo niečo. Asi. Toto hneď nie miestný, ale európski turisti ma upozornili, že musím ísť. OK. Čiže takto, no, taký oltárek tu máme. Duchovné miesto. Salno. Dobre, ja to nahrám rýchlo, už asi pôjdem na auto, je koľkej hodine, 3:30. No 4, už 24 nahrám, lebo sa potom začne stmievať. To ešte nejaký budha. Tam je vzadu tá pagoda, tuto z diaľky, to je lepšie vidno. Ani som si nevyhľadával nejaké informácie o tom, že čo, aký má to význam, ale zrejme nejaký buddhistický kostol alebo nejaké duchovné miesto, lebo tu majú aj tie tyčinky, čo to zapalujú a obetujú a modlia sa tam s tým. No, nejaká brána iba. Sa dá zrejme nejako dokola celé obísť, ale vidím, že dozadu je to dosť veľké. Nechce sa mi to ako na nejakú takú prechádzku hodinovú, romantickú, trebárs, by to bolo, ale ja to rýchlo obehnem. To pozriem von, už to mám zmapované, tu není nič, tam je na konci je múr. Tuto vyvážajú piesok, asi to tam opravujú nejaké. OK. Idem ďalej. Je to tu asi nejaké známe, lebo však aj na Google som to našiel, ale aj tí miestni mi hovorili, že sem robia akože nejaké výlety. A možno mi to hovorili len preto, že mi chceli
že ma sem chceli odviesť alebo predať cestu autobusom alebo niečo také, no. Takže tak. Ne, to stačí na dneska. To, čo som chcel vidieť, som videl. Máme to historické mesto. Potom to nejako zostriham do nejakého normálneho videa. A skúsim to niekde zavesiť na Facebook alebo na YouTube. Takže budete si to pozrieť, nájde. Komu sa to bude páčiť, dajte palec hore. Možno nejaký koment, však každá interakcia poteší, pozitívna o to viac. No, komu sa nepáči, nech nesleduje. Takže takto to vyzerá. Pagoda. Dobre, inak celkom ako pekné miesto, aj okolie, tam vzadu je nejaká rieka. To vyzerá to celkom pekné, také historické nejaké miesto. Zrejme. Áno, také osvetné. No dobre, ja budem musieť ísť na hotel. Mám to nejaký cez 5 km asi. Tam hodím do navigačky. No, 6,5 km musím šlapať na 6,5 km musím šlapať na tamtom kole, čo je dole. Takže záber trošku, ale dá sa to zvládnuť. Ale hovorím, budem musieť ísť, lebo 4 hodiny o 5, ne o 5, nie, o pol 6, o 6 asi už má. O pol 6 začína stmievať. Nerad by som išiel po tme po týchto miestnych cestách. Kokos, to je normálne umenie sa tu odbočiť z križovatky na križovatku alebo ísť po ceste, lebo však tie motorky, oni síce asi dávajú pozor, ale trúbia šialené, veľa ich je. Pôsobí to chaoticky, no. Takže rád by som došiel do hotela ešte teraz za svetla. OK, miesto pekné, ale budem musieť ísť, takže v tomto skupe sa rozlúčim a vyrážam do hotela, len toľko zatiaľ. Takto prebieha cesta, no. Aktuálne som na nejakom 4,5, možno 4. kilometri do hotela. Tak sa masívny most postavili. Ešte masívnejší kruhový objazd. Úplne priestoru tu je, že sa tu s lietadlom otočí niekto. Neviem, strašná plocha. A nie je tu až taká premávka ako inde, že tu bolo treba takéto miesto. OK, pokračujem ďalej. Môžem šlapať. 2,8 km rovno stále. To je trošku horší asfalt, to nadhadzuje, sa ide trošku ťažšie. A znáte, že to bude nejaké zábery z Vietnamu. Docela asi nejaké 4 hodiny po obede a môže byť takých 27-28 stupňov určite. Oplaty otvordiť asi servis na truby.
Keď ich toľko používajú, to musia aj servisovať. Každého pol roka musia servisovať truby, podľa mňa na tom, lebo ich majú pokazené a truby musia zase. Myslím si, že to je jeden z najvyťaženejších servisov vo Vietname, no. Alebo opravovien nejakých. Takéto sa myslím si, že ešte s niektorými krajinami v pohode, ako je India, trebárs alebo Kambodža, ale to o triedu, o stupeň ešte horšie. To je premávka. Na prekvapenie rieka, voda v nej vyzerá pomerne čisto. Ako dosť čisto, niečo tam nepláva také. Není nejaká znečistená, brehy sú čisté. No, ale by sa tam možno dalo aj kúpať. Zajtra, ešte nechám si to na zajtra. Zajtra chcem pozrieť na tie pláže tu v Hue. Takisto niečo tam natočiť ešte. No a zajtra po obede alebo večer asi odchádzame ďalej. Pravdepodobne do toho Da Nangu. Alebo ešte sa nám rysuje jedna možnosť. Aj na Bookingu sa to dá kúpiť, není to drahé, z nejakých koľko to tam bolo, 16 alebo 17 eur. Cesta so 4 zastávkami, kde autobus zastaví. Je to niečo ako, predávajú to ako atrakciu, no. Čiže odtiaľto z Hue do mesta Hoi An a po ceste stojí na nejakých 4 atrakciách takých turistických a je tam napríklad po ceste aj ten most, je to známe, ten most, kde je obrovská masívna ruka otočená naopak a cez dlaň jej prechádza most Golden Bridge sa to volá. Myslím, že aj tam stojí ten autobus, tak možno zoberieme aj to. Pôjdem sa aspoň pozrieť na nejaké tieto ešte veci a tým pádom by sme sa možno ubytovali v meste Hoi An a do toho Da Nangu by sme sa ale na jeden deň išli pozrieť. Asi nejakým autobusom zase. Možno to aj tak vymyslím ešte, uvidím. Neviem, či je toto vedľa mňa na ľavo. Idem na chvíľku zastaviť, pozrieť si to na mapách, čo to je, či to je nejaká citadela alebo niečo. Zaujímavé, to som tiež chcel vidieť, že som na to rýchlo mrknúť. No, takže našiel som, že to je nejaká meteorologická väža. Je to také historické, ale nebolo tam nejak poškodené počas vojny ani nič. Niekde by mali kontrol na to, ale okolo toho je masívny múr. To vyzerá dosť staré. Mal by som to stihnúť pôjde na ten hotel. OK, len toľko z cesty.